Bez s dušou vojaka. Čo sa deje? Nemáme ísť ďalej. Prišiel o najlepšieho priateľa. Ty je členom našej rodiny. Smútok dokáže vyliečiť... Drží si odstup. Poradím ti ako naňho. Iba nové priateľstvo... To je začiatok. ...ktoré bude mať cenu života. Čo je v tých debňach? Otec niekde zmizol. Je tam len chlapec s obsom. Ideme! Poďme, Max! Hrdina Max. V sobotu o 20:45 na Pluske.